Ty koukaj na stádion. Čo? Zatvor okno. Už to je vidno, že ako to všetko zrasta stavy spadlo. Ten veľký tlak, ktorý musel cítiť. A už si užíva tieto posledné sekundy tejto sezóny. Máme to! Haló? Už je čím skôr koniec, Hinadajú. Vlákosila pekné gesto, ale v tejto chvíli to najkrajšie gesto. Rásto Stáňa so svojimi spoluhráčmi môže oslavovať. Tu je Anton Tomko, jeho asistent Pavel Zuber, doktor Kubašovský, aj generálny manažer. Juraj Bartoš tam prišiel, aby sa všetci spoločne potešili z majstrovského titulu, ktorý získavajú Košice. 7. v klumovej histórii po tom, čo Košice boli prvým tímom v Extralíge, ktorý majstrovský titul obhájil v rokoch 95-96. Boli prvým tímom, ktorý získal zlatý hat-trick v rokoch 2009, 2010 a 2011. Nechceli byť prvým tímom, ktorý prehrá 3 finálové série za sebou. A odmietli tak ten strieborný hat-trick. Naopak získali 7. majstrovský titul v slovenskej histórii. Netreba zabúdať na tie dva slávne a veľké federálne tituly. Smutní Nitrania, spomínali sme to, pekné gesto Vlastimila Akosila, ktorý ďakoval nitrianskému fanklubu, stovkám nitrianských fanúšikov, ktorí sem prišli, aby sledovali záver tejto sezóny. Oni si na ten svoj spomený majstrovský sen ešte musia počkať. Počkala sa košická zostava, z ktorej traja hráči majú na konte kompletný zlatý hat-trick a teraz získavajú 4. majstrovský titul s Košicami. Samozrejme aj Martin Štrvák tiež má obrovitánsky podiel na tom, čo sa Košiciam podarilo. Aj po tom, čo odstúpil z finálovej série zo zdravotných dôvodov, tak bol jej dôležitou súčasťou to, ako žil s týmom aj na počas zápasov v Košiciach, ako cestoval aj v sobotu do Nitry a samozrejme nemohol chýbať ani počas tohto stretnutia tu v Steel Arene. Áno, Martin Štrvák ukázal to svoje srdce, život na jednej strane, alebo ako sme už spomínali, nitrianskeho hráča Andreja Kmeča, presne tak. Živil svoje mužstvo do posledných chvíľ. Gratulujeme Košiciam, ale ja si myslím, že ani hráči Nitry sa nemusia hambiť za predvedené finále, takže klobúk dole aj pred ich hráčmi. Áno, donúčili Košice siahnuť na dno síl, obzvlášť v tých zápasoch v Nitre. To bola naozaj aj s pomocou toho 6. hráča, s pomocou nitrianských fanúšikov nádherné hokejové divadlo. Zážitok pre tých, ktorí boli na zimnom štadióne v Nitre určite na celý život, ale ten zážitok majú teraz aj tí, ktorí boli v Steel Arene, pretože videli možno pre Nitru až príliš krutý záver tejto série. V 7. zápase prehrať na 0 aj to 6 gólov. To určite nie je ten výsledok, Chudáci, jo. ako signifikantný pre túto sériu. Pre túto sériu je dôležité to, že sa hrá na 7 zápasov, že až do toho posledného duelu nebolo vôbec isté, kto sa stane na Samozrejme, tie duely boli vyrovnané, ako si už spomínal, tých divákov. Hráči hrali pre nich, či už hráči Nitry pre svojich fanúšikov, ako si povedal, bola tam fantastická atmosféra. Ja si myslím, že aj košický divák ukázal, že vie tú atmosféru spraviť. Spolu s tými nitrianskými boli to excelentné zápasy, ako si podotkol až na tento posledný. Áno, určite prijali košickí fanúšikovia tú vodenú rukavicu od tých nitrianských, po tom, čo videli, čo Nitrania urobili za atmosféru v tých zápasoch číslo 3 tak už 5. aj 7. zápas aj tu v Steel Arene. Zrazu vstúpla návštevnosť do 3000 divákov na tých prvých dvoch finálových dueloch, čo si vyše 5000 návšteva, ale počas 5. a 7. duelu vypredané hľadisko aj vďaka práve stovkám ľudí z Nitry, ktorí neváhali obetovať veľkonočné sviatky a ukázali, že naozaj žijú hokejom a
Určite sa poďakujú svojim chlapcom za najúspešnejšiu sezónu v histórii Nitrianskeho klubu. To striebro je v prvom momente veľmi bolestivé a ťažko sa prijíma, ale dovtedy pár dní si uvedomia aj oni, čo vlastne spravili, čo dokázali a že potvrdili hierarchiu zo základnej časti, keď skončili druhý za Košicami a práve tá výhoda domáceho prostredia, ktorá v prvých dueloch bola otázna, tak v závere série jednoznačne zohrala svoju úlohu. Určite áno, tak možno ich teraz mrzí to striebro, lebo mali to zlato, dá sa povedať, na dosah, ale bohužiaľ tento zápas hráči Nitry nezvládli, kdežto Košičania ukázali bezchybný výkon v tomto zápase. Ako 6. Nitra, tak teraz 7. Košice, ale musíme pogratulovať jednému aj druhému. Najprv sa ale bude vyhlasovať prvýkrát v podstate slovenská MVP play-off, najužitočnejší hráč play-off. No a jedným... Jasne, Štumpa more, hovno tam robil. Štumpe. Strašne bol užitočný. Hej. Slovenský hokej. Samozrejme, o základnej časti ani nehovorím. Čo to, Karolíka získal, boha, zajac, ne? Najužitočnejšieho hráča play-off. Korčula, jež. Vyvolenie z hry a To radšej nedaj. na tom, že tá séria sa skončila, ako sa skončila. Jozef Štimpel, treba mu naozaj poďakovať, že na sklonku kariéry prišiel podporiť rodný klub, materinský klub a dotiahol ho až do finále v spoločnosti ďalšieho majstra sveta Dušana Mila. A keď sa dala dokopy naozaj v nitrianskej kabinete, Peťo Bartoš. dotiahol Nitru až do finále. Určite zaslúžené. Ja si myslím, že veľmi správne rozhodnutie pre Jožka Štimpela. Za celú jeho kariéru, čo dosiahol a spravil, koľko hráčov rozbieral svoje samozrejme teraz v nitrianskom ústve mladí hráči. Môžu sa mu len poďakovať za to, aké služby odviedol a čo nové ich naučil. Áno, už Pretože meno Štimpel. Nitra skončila práve s Košicami v semifinále. Za tieto dva kluby stretli v play-off. Najprv to bolo vo štvrťfinále pri výrukovej sezóne 2004-2005, potom v hlavných semifinále, no a teraz vo finále. Za každým boli úspešnejšie Košice. Určite aj ten nitriansky čas niekedy príde. Nitrania si teraz preberajú strieborné medaily a keď sme povedali, že Košice odmietli strieborný hetrik, tak jeden individuálny strieborný hetrik predsa len nastal. Michal Novák a si preberie tretíkrát za sebou striebornú medailu, tento veľký sympatiák, pritom tvrdý obranca, ktorý neváha zhodiť rukavice a pre úspech svojho týmu sa aj poviť, doslova a do písmena poviť. Teraz prichádza aj ten pekný okamih po skončení celej série, keď si na ľade nezmieriteľní súperi a veľkí rivali podávajú ruky a teraz sa odkrývajú aj tie priateľstvá. Tu je Michal Novák, o ktorom sme hovorili, že sa tam zjavila. Tu sa naozaj dejú veľmi pekné veci. Vidíme objatie Martina Seglu s Hrnkom. Tomáš Hrnka je ten hráč, ktorý prešiel do Košíc práve z Nitry. Ten tam má asi najviac kamarátov, celú tú kabínu dokonale pozná na nových hráčov. Presne takto sú tie hokejové momenty, ako Novák odišiel stade, získal striebro, Hrnka prišiel sem, získal zlato, ale môžeme vidieť, že je dobojované a hráči si teraz vyrozprávajú boľavé miesta, ktoré utržili a rozhodli sa v rámci fair play. Emil Kováč, ktorý veľmi chcel zopakovať vo svojej individuálnej kariére po 10 rokoch majstrovský titul, ktorý získal ešte z Dukov Trenčín. Tiež Nitra ho už neúspešne sníval počas sezóny 2005-2006, keď Nitra vyhrala základnú časť a potom z toho bola bronzová medaila. Nitra má dve už bronzové medaily, teraz získava ďalšiu striebornú medailu. Antonín Staviana asi Stylarenu úplne s radosťou spomínať nebude. Jedno finále tu prehral so Slovanom. Z Košic sa potom porúčal, keď mu tunajšie vedenie nedovolilo pokračovať v začatej robote. No a teraz tu prehral 7. finále. Ako sa mu to podarilo, Nitre mu asi postavia sochu. Ale môžu mu ju začať stávať aj tak. Určite áno, robil kus veľmi dobrej práce. Dotiahol svoje mužstvo do finále. Chýbal, ako sme už povedali, iba Trhovčík.
Takže není čo dodať. Ja si myslím, že Stavian je skúsený tréner, ktorý vo svojej práci bude pokračovať a učiť mladých hráčov hrať hokej. A to ja si myslím, že je to najdôležitejšie. Získať aj tu u nás majstrovský titul, majster sveta ešte za hráčských čas a dokonca dvojnásobný, pretože prehral aj on tretie finále, jedno s druhou Trenčín, jedno so Slovanom teraz s Nitrou, ale aj strieborná medaila má veľký vec v moci, ako sme spomínali. Momentálne sklamanie je obrovské. Ocenenie tohto úspechu, že naozaj zostalo len veľmi tesne povrto. Tu je Andrej Kmeč, ako prvý z toho nitrianskeho trénerského triádia, tu zvoní Antonín Stavian a Karol Kolečány, asistent. No a teraz už prichádza čas, zatiaľ čo tu vidíme Mira Kováčika, ten viedol nezmieriteľné súboje s košickými hráčmi a tu vidíme aj košického primátora Richarda Rašiho, ako prišiel odovzdávať medaily pre košických hráčov. Teraz sú tam vtedy Peter Bartoš, ale myslím, že si to podelia, pretože Peter Bartoš už dvíhal nad hlavu majstrovský pohár. Keby len raz. Má na konte tretí titul s Košicami. Zoličík a Češík premiérové tituly, že tam prišiel po tom prvom titule z roku 2009, že má tituly v roku 2010, 2011 a teraz z roku 2014. Že tam aj Igor Nemeček, prezident Slovenského zväzu ľadového hokeja. Každý si podáva ruku a si reči na ten vyšiel ďalší. Slovenského šampióna Minihraj, ľadovej bloke medzi nimi aj šéfa nitrianskeho klubu Jana Pandoru. Veľký hokejový fanatik, ktorý tiež myslí, že bude snívať svoj sen na má veľký podiel aj dobrovan zlom na tých českých pádov a aj dobrovan tu je Jirko Bicek, ten sa tiež dočkal v Košiciach majstrovského titulu, keď ako 18-ročný zažil tej paráde s tou parádou skvelých hráčov s excelentnou košickou zostavou už titul v roku 1996, teraz repetent po 18 neuveriteľných 18 rokov v časoch, keď excelentný Plavucha, Ilovský, Rigovič, keď bratia Kukerovci hrali, keď hrali ešte aj bratia Zubekovci ako hráči. Teraz Pavol Zubek ako asistent tiež preberá zlatú medailu. Má aj druhý federálny titul, aj keď to bola len epizódka z jeho strany. Odohral len 2 zápasy. Má tituly z roku 95 a 96 ako hráč. No a to asistent, 5. sezóna, 3. titul. Anton Tomko, druhý košický titul. Podielal sa na tom ukončení predolého 10-ročného čakania. No, chcel by som v roku 2009, keď Marcel ten titul si pamätá ešte z hráčských čias, keď v Skalici Ulovudáček nechytal v samostatných nájazdoch Žiga Palferov, Wolfyho, Božského Žiga a Košice slávili velikánsky úspech. Pamätám si na to veľmi dobre. V pamäti budem mať tie 3 nájazdy Žiga, ktoré nepremenil a my sme sa vtedy stali majstrami po 10 rokoch. Určite bolo to veľmi dlhé čakanie na ten majstrovský. VFCčko, more. Myslím, že bol to zaslúženejšie. Anton Donko bol vtedy aj víťaz ankety Zlatý puk v kategórii trénerok a teraz spoločnými silami Martin Štrbák a Peter Bartoš preberajú majstrovský pohár z rúk Igora Nemečka. Ale títo dvaja skúsení harcovníci to nebudú brať na seba. Dokumentovanie toho, že to bol predovšetkým tímový úspech. Ako to Martin Štrbák diriguje spoločnými silami zdvihli na hlavu majstrovský pohár 7-krát v histórii HC Košice. 2013 a 2014 táto sezóna sa skončila. Hej, železo. Nepridal ďalšiu Rukavice, berú kejky. Teraz rýchlo, také deti, vieš, tam som mi individuálne náznanie sa s pohárom a niektorí tam už budú nadať svoje mená. Peťo. Dosť často. My medzi tým môžeme pripomenúť aj takú malú raritku, že počas víkendu sa titulu dočkal jeden veľmi usilovný zberateľ titulov Jan Tabaček, ktorý má podiel na tom zlatom hetriku. Stal sa majstrom zo Švajčiarsku, s Rifom Lions, už má 2 tituly zo Spartou, 2 tituly zo Slovanom, 3 tituly z Košicami a jeden švajčiarsky. Ale my už sme zvedaví na prvé reakcie finalistov.
Pán Tomko, blahoželáme k majstrovskému titulu. Po poslednom zápase presvedčivé víťazstvo, možno aj pre vás trošku prekvapenie. Tak my sme sadili na náš pohyb, na naše, to, čo nás robilo počas celej sezóny pohyb. Dali sme góly a to bolo podstatné, že sme išli do vedenia a vlastne celá stylárina bola fantastická. Hrali nás dopredu diváci. Všetci sme to cítili na stredačke a sme skutočne získali titul. Jezus Kristus, kto to je pál? Kristan, Kristus. Ťažko hľadať, bola to vyrovnaná séria. Nitra hrala veľmi dobre, Najvyrovnaná a sme ich nechali do 7. aby sme mali toto peniaze za stupenky a... Ešte Guzerám, oni sa zdekujú, keď sme na finále si. A tých zrazu sa No a ja som môžem len poďakovať, že sme dokázali sa zmobilizovať po tej prehre.